Milí diváci, opäť sa stretávame v relácii Výnimoční ľudia Liptová. Naším hosťom bude tentokrát slovenský hokejový útočník, odchovanec Liptovského Mikuláša, klubu MHK 32 Liptovský Mikuláš, Marek Guram. Marek, vitajte v našej relácii. Zdravím vás. Korčule a hokejka vás prevádzali od útleho detstva. Čím si vás tento šport získal a kto vás vlastne k nemu priviedol? S rodičmi sme sa na túto tému bavili veľakrát. Povedali mi, že už od nejakých 3 rokov som vždycky, keď bol hokej v televízii, tak som sedel pri televízii ako prikovaný a zrejme tam boli niekde tie základy. Zostaneme ešte aj chvíľočku pri vašich hokejových začiatkoch. Aké boli? Ako si teraz spomínate na tie hokejové začiatky, čo bolo také najťažšie? Tak samozrejme, ako v hokeji je najťažšie korčulovanie, takže určite, pretože keď človek sedí alebo stojí s hokejkou v ruke a na topánkach, alebo v topánkach teda, tak ide to veľmi jednoducho. Potom je to horšie, keď sa človek postaví na tie korčule, na tie 2 pliešky vlastne a má sa naučiť korčulovať, takže asi najťažšie bolo naučiť sa korčulovať. Mali ste ako dieťa nejaký svoj vzor a ako vnímate to, že vy ste dnes pre mnohé deti ich vzorom? Tak čo si pamätám, ako celkom ako svojím spôsobom presne, tak to bol prvý šampionát v 85. v Prahe, keď boli majstrovstvá sveta. Tam mi učaroval neskutočne kanadský hráč Steve Yzerman. Ale samozrejme, sledoval som Československú ligu, vtedy to bol Vladimír Ružička, Petr Rosol, ako tých vzorov bolo samozrejme viac. V neskoršom veku, už keď som ten hokej vnímal úplne inakšie, tak sa mi stali ako takými vzormi Zdeno Cíger, Slovák, aj Zsigmund Palfi. A to ako, či som ja vzor pre tých malých chlapcov alebo nie, ťažko sa mi to hodnotí, ako viem, že tí chlapci za nami chodia po podpise a samozrejme, že cítime, že pýtajú sa alebo niečo, je to strašne milé. S hokejovým povolaním prichádza aj veľa povinností, veľa nevýhod, veľa aj výhod. Čo je pre vás taká najväčšia nevýhoda a čo vám napríklad hokej ako taký zobral? Tak ako o nevýhodách sa nedá rozprávať, ako proste vybrali sme si to, vybral som si to ako v 6 rokov ako môj koníček, ktorý ma celý život sprevádzal, čo som samozrejme vtedy nevedel, ale proste ma to bavilo, ako samozrejme potom, keď človek dospieval, nemohol chodiť s tými kamarátmi zo školy, ja neviem, na tie diskotéky alebo niečo, ako, takže jedine toto, ale nebral by som to ako nevýhodu. Hokej je drina, je to náročný šport, ktorému sa nevyhýba ani zranenie. To sa nevyhlo, bohužiaľ, ani vám. Ako športovec, ako hokejista vníma to, že je zranený, že nemôže byť v centre diania, že proste nemôže ísť na ten na hokejový zápas. Ako to vnímate? Ako ste to vnímali? Tak samozrejme, ako tých zranení som mal dosť. Mal som 8 razy operované kolena, raz som mal operované rameno, takže tie zranenia sa bohužiaľ mi nevyhýbali. A ako to človek bere, keď je to cez sezónu, tak je to ťažšie, že človek pozerá na tých svojich spoluhráčov, ktorým nemôže pomôcť, ako z tej tribúny je ten hokej úplne iný ako z toho hľadu, takže veľmi ťažko sa to ako vníma nejako. Počas vašej hokejovej kariéry ste hrali v mužstvách nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Kde sa vám pôsobilo najlepšie? A potom taká možno podotázka, keďže v kabíne máte veľa hráčov, existujú aj nejaké priateľstvá, udržujete nejaký kontakt s bývalými spoluhráčmi? Tak samozrejme, pri profesionálnom hokeji som už vyše 20 rokov, prestriedal som tých klubov niekoľko. Nedá sa povedať, že ten alebo ten klub by bol taký alebo taký. Všade bolo niečo iné alebo niečo, ako na všetky svoje angažmá si spomínam vo veľmi dobrom ako svetle nejakom. A samozrejme, stretol som množstvo ľudí, množstvo kamarátov a veľa priateľov mal, s ktorými som v kontakte dodnes. Pre každého športovca je asi veľkou cťou, keď môže reprezentovať svoju krajinu. Vám sa to podarilo, boli ste v slovenskej hokejovej reprezentácii. Na konte máte 73 zápasov, to asi poteší. Ak ja si myslím, že tých golov mohlo byť ďaleko viacej, ale samozrejme vyrastal som v tej zlatej generácie, kde bolo veľmi ťažké sa presadiť v národnom týme. Ja som mal 2-krát to šťastie, že som bol na majstrovstvách sveta, čo si neskutočne vážim. Ako som už povedal, bola to zlatá generácia, my sme mali vtedy vyše 40 hráčov NHL, bolo to, konkurencia bola neskutočne veľká. Poďme presne na tie majstrovstvá sveta. Najskôr si trošičku rozoberme rok 2002, Göteborg, zlato.
Tak spomienky sú samozrejme krásne, ako ja musím povedať, že ja som odohral vlastne len 6 zápasov bez nejakého gólového pričinenia, ale bol som v tej partii, ako som povedal, vo veľmi silnej partii, čo si neskutočne vážim a proste tie spomienky sú fantastické. Je to zatiaľ jediné zlato, ktoré Slovensko dosiahlo na majstrovstvách sveta. Bol som pri tom, takže určite tie zážitky alebo tie spomienky sú krásne. Poďme o 5 rokov neskôr, šampionát v Rusku. Tam ste strelil prvý gól Slovenska a boli ste vyhlásení za najlepšieho hráča. Tie majstrovstvá sveta boli pre mňa ako po tej hokejovej stránke lepšie, lebo som odohral všetky zápasy, dal som tam aj nejaké góly, nejaké nahrávky. Takže určite len tam bola potom taká smutný ten koniec. Neprešli sme cez štvrťfinále, cez Švedov, kde sme mali, myslím, že dobre rozohraté prvú tretinu a nakoniec sme prehrali a cestovali sme domov. Ako vyzerá taký obyčajný deň úspešného hokejistu? Či to je hokejista, alebo svojím spôsobom obyčajný človek, tie dni sú úplne rovnaké. Máme svoje rodiny, takže väčšinou trávime čas so svojimi rodinami. A ja mám konička, pred 12 rokmi som si zadovážil psa a mám psa, takže kinológia je môjim takým dosť veľkým koničkom. Každý z nás má vo svojom živote úspechy aj neúspechy. Čo je pre vás najväčší životný úspech? A možno, čo sa vám ešte nepodarilo dosiahnuť a chceli by ste ešte v kutiku svojej duše, ešte toto by som chcel dokázať? Ťažko povedať, ako som vlastne svojím spôsobom som na konci svojej hokejovej kariéry. Mohla byť lepšia, mohla byť určite aj horšia. Som svojím spôsobom spokojný s tým, čo som v hokeji dosiahol. Mrzí ma možno, že som neskúsil iné angažma, ako boli Čechy a Slovensko, ale proste vždy som sa nejakým štýlom nechal nahovoriť v tých tímoch, kde som bol, ako mne bolo známe, že nerad som striedal kluby, aj keď na konci po tej 20-ročnej kariére mám tých klubov tiež dosť za sebou. Takže v hokeji určite je to samozrejme zlato z Göteborgu a potom myslím, že čo bolo super, tak to bolo krásne. Roky som prežil na Slovane, kde sme získali 2-krát titul Slovenska. Čiže toto je hokejová kariéra. Čo by som si prijal ešte do hokejovej kariéry? Bol by som veľmi rád, keby som pomohol mladým chlapcom sa odraziť do veľkého hokeja. Môžeme povedať, že hokej vo vašom živote znamená povolanie, koníček, aj splnený sen? Tak, myslím si, že mám 43 rokov, 6 rokov hrávam hokej, čiže je to strašne, strašne dlhá doba na to, čo som pri hokeji, takže určite, keby ma to nebavilo, alebo keby to nebol môj koníček, tak by som tak dlho pri tom nevydržal. A samozrejme, som veľmi spokojný, že ten hokej ma takto chytil a udržal som sa tak dlho pri ňom. Náš rozhovor sme začali hokejkou a korčulami a ja by som týmito dvoma slovíčkami aj náš rozhovor ukončila. Posledná otázka. Bude hokejka a korčule budú súčasťou aj vášho života, keď ukončíte svoju bohatú hokejovú kariéru, ale možno v inej forme, ako napríklad odovzdávať skúsenosti budúcim nádejným hokejistom? Tak ťažko povedať, čo príde. Mám zmluvu ešte v Liptovskom Mikuláši. Uvidíme, ako dlho sa budem držať ešte ako aktívny hráč. A samozrejme, tá hokejka s korčulami mi tak prirásli k srdcu, že určite, keď skončím s hokejom, ich nehodím niekde do garáže, do kúta. Určite sa budem chcieť venovať hokeju aj naďalej. Marek, ďakujem veľmi pekne za príjemný rozhovor a želám ešte veľa úspechov nielen do osobného, ale aj do toho hokejového života a ešte veľa úspešných striel do superovej bránky. Ďakujem vám pekne. A s vami, milí televízni diváci, sa lúčim a teším sa na opäť televízne stretnutie. Majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia.